Ďakujem pekne. Bod číslo 6, návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 5, ktorým sa mení a doplňa VZN 14 zásady hospodárenia s bytovým fondom. Nech sa páči, pán Patrik Čech. Poprosím aj predkladateľov, aby boli takí čo najstručnejší. A povedali všetky podstatné informácie, aby sme veci posunuli. Ďakujem. Dobrý deň, vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci. Dovolte mi, aby som vám predložil návrh všeobecne záväzného nariadenia číslo 5/2022, ktorým sa mení a dopĺňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 14/2008 zásady hospodárenia s bytovým fondom vlastníctva mesta Trenčín. V súlade s paragrafom 6 odsek 3 zákona číslo 369/1990 zbierky obecnou zriadím z deň neskorších predpisov bol návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorý je predmetom dnešného rokovania mestského zastupiteľstva zverejnený vyvesením na úradnej tabuli a webovom sídle mesta najmenej 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva o návrhu nariadenia. Dňom vyvesenia návrhu nariadenia, to je z dňa 7.3.2022, začala plynúť 10-dňová lehota, počas ktorej mohli osoby uplatniť pripomienky k návrhu. K návrhu všeobecne záväzného nariadenia neboli uplatnené pripomienky fyzických osôb a právnických osôb v zmysle zákona o obecnom zriadení. Predmetné všeobecne záväzné nariadenie bolo prerokované na Komisii sociálnych vecí a verejného poriadku dňa 2.3.2022, pričom komisia odporúčila schváliť mestskému zastupiteľstvu a rovnako bolo prerokované na Finančnej a majetkovej komisii dňa 3.3.2022 a takisto odporúčila schváliť. Predkladaným návrhom navrhujeme následovné 4 zmeny. Poprvé pridanie úpravy osobitného postupu pri prideľovaní nájomných zmluv, ktorým bola uzatvorená opakovaná nájomná zmluva s tým istým nájomcom, čo načrtla už predsednička Komisie sociálnych vecí a verejného poriadku. Podľa právneho výkladu nevyplýva nájomcom právo na viacnásobné opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy, teda je možné uzatvoriť nájomnú zmluvu najdlhšie na 3 roky a následne lenkrát opakovane uzatvoriť nájomnú zmluvu znova najdlhšie na 3 roky s tým istým nájomcom. Po prvom opakovanom uzatvorení nájomnej zmluvy je právo nájomcu vyčerpané. Už v tomto roku 2022 sa nám v máji ozývajú niektorí nájomcovia, ktorým bude končiť táto opakovaná nájomná zmluva a pýtajú sa, akým spôsobom môžu ďalej bývať v týchto bytoch. Zo štatistických údajov sociálneho útvaru sa jedná o seniorov, osamelo žijúce osoby, osamelo žijúci rodičia s deťmi či osoby s ťažkým zdravotným postihnutím. Preto navrhujeme, ako zjednodušiť celý tento proces, zaviesť nový inštitút prideľovania obsadených mestských nájomných bytov, spočívajúci v možnosti nájomcom bytov požiadať o pridelenie obsadeného nájomného bytu a týmto môže byť uzatvorená nová nájomná zmluva. Po druhé, navrhujeme vzhľadom na doterajšiu prax za potrebu dlhšieho času na sprocesovanie žiadosti nájomcov opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy, predĺžiť lehotu na informovanie nájomcov o možnosti opakovaného uzatvorenia nájomnej zmluvy z pôvodných 4 na 5 mesiacov a tiež lehotu na doručovanie žiadosti opakované uzatvorenie nájomnej zmluvy nájomcu z pôvodných 3 na 4 mesiace. Potom odporúčame zaviesť nové kritérium potreby pridelenia bytu, a to fyzický vek žiadateľa a posledné štvrté z dôvodu novely zákona proti byrokracii sa rušia povinnosti žiadateľov predkladať k žiadosti o pridelenie nájomného bytu dokumenty, ktoré je možné si vyhľadať v verejnom systéme. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne pánovi Patrikovi Čechovi. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Dávam hlasovať o návrhu všeobecne záväzného nariadenia. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 14, len treba ešte skonštatovať, že toto VZN bolo vyvesené v súlade so zákonom a neboli k nemu vznesené žiadne verejné pripomienky po dobu 14 dní. Tak len aby sme toto doplnili, aby to bolo všetko v súlade so zákonom. Takže ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Tak toto ako... Dobre, dobre. Perly sa už rozdávajú. No, pani inžinierka Capová, bod číslo 7, nech sa páči. Áno, ďakujem za slovo.
Dovolte mi, aby som predložila návrh všeobecne záväzného nariadenia, ktorým sa mení a doplňa všeobecne záväzné nariadenie číslo 14/2013 o miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálne odpady a drobné stavebné odpady. Tento návrh vyplýva z novely zákona o miestnych daniach a miestnom poplatku za o daniach a poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad, ktorá bola schválená v decembri 2021 s účinnosťou od 11.12.2021, čo bolo po termíne mestského zastupiteľstva. Novela zákona upresnila niektoré formálne náležitosti v dani za ubytovanie a preto vlastne predkladáme novelu tohto všeobecne záväzného nariadenia, ktorá upravuje a spresňuje a opravuje niektoré pojmy, ktoré boli zmenené novelou zákona. Nakoľko daň za ubytovanie nie je ročná daň, tak ako je daň z nehnuteľnosti a daň za psa, je možné ju meniť aj v priebehu roka. Podstatnými zmenami, ktoré sú v rámci novely všeobecne záväzného nariadenia navrhnuté, je upresnenie alebo nová definícia predmetu dane, ktorá hovorí, že všetky zariadenia, nielen tie, ktoré sú taxatívne vymenované zákonom a poskytujú odplatné prechodné ubytovanie, podliehajú dani. Takisto sa definuje, spresňuje osoba zúčastnená na plnení daňovej povinnosti, keď sa zavádza pojem zástupcu platiteľa dane. Potom sa upresňujú lehoty na vznik, zánik daňovej povinnosti, oznamovaciu povinnosť, spôsob a vyberanie dane zástupcom platiteľa dane. A v zmysle zákona sa navrhuje aj možnosť ustanovenia paušálnej sadzby dane, ktorú my ale vo všeobecnom záväznom nariadení nenavrhujeme, nakoľko navrhujeme, aby sme toto do budúcna sledovali, vývoj predmetnej dane a potom na základe uvedeného zvážili možnosť zavedenia tejto paušálnej sadzby niekedy v budúcnosti, takže sadzba dane sa nemení. Rovnako novela zákona vlastne určila, že daň sa platí najviac 60 prenocovaní u jedného platiteľa dane v jednom kalendárnom roku. Naše všeobecne záväzné nariadenie určuje 30 dní a toto oslobodenie nad 30 dní sa ponecháva. Takže my máme 30 dní, čiže tých 60 dní sa v tomto prípade väčšia lehota nebude uplatňovať. Návrh všeobecne záväzného nariadenia bol prerokovaný na zasadnutí Finančnej a majetkovej komisie dňa 3.3.2022 a táto odporúčila tento návrh schváliť. Súčasne bol v súlade so zákonom o obecnom zriadení znení neskorších predpisov zverejnený vyvesením na úradnej tabuli a webovom sídle mesta a neboli k nemu uplatnené pripomienky fyzických a právnických osôb. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte o tomto návrhu VZN. Ďakujem. Za 14 konštatujem, že návrh VZN ste schválili. Ďakujem pekne. Prechádzame k bodu číslo 8. Návrh všeobecne záväzného nariadenia mesta Trenčín číslo 6/22 určení názvov ulíc v mestskej časti Západ a návrh novelizácie štatútu mesta Trenčín prikladá pani doktorka Mrázová. Nech sa páči. Dobrý deň, dovolte mi predložiť návrh nariadenia. Predmetným nariadením pomenujeme dve nové ulice, ktoré vznikli v mestskej časti Západ. Prvá ulica je vlastne ulica, ktorej návrh sa navrhuje ulica Muškátová. Je to ulica v katastrálnom území Zlatovce, ktorá vlastne vznikne medzi ulicou Vladimíra Predmerského a ulicou Jána Prháčka. Tento názov vlastne je odvodený od toho, že ide o ulicu, ktorá je súčasťou rezidencie Vinohrady. Druhá ulica, ktorú navrhujeme pomenovať, je ulica Na Pažití. Táto ulica sa nachádza v KU Záblatie a je to lokalita vedľa ulice Cez Ohrady. Pokiaľ ide o tieto názvy, obidva názvy navrhli investori, ktorí vlastne dané lokalite robia výstavbu, s tým, že bolo toto nariadenie vyvesené na úradnej tabuli 7.3.2022 a neboli k nemu doručené žiadne pripomienky fyzických a právnických osôb. Samozrejme, materiál bol prerokovaný vo výbore mestskej časti, ktoré tento názov, alebo teda tieto dva názvy odsúhlasilo. Ďakujem, otváram diskusiu.
Končím diskusiu, dám hlasovať o uznesení tak, ako bolo predložené. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 14 konštatujem, že návrh ste schválili. Ďalší bod číslo 9, nech sa páči. Pani doktorka Mrázová. Ďakujem pekne. Uvedený materiál vlastne už bol niekoľkokrát dneska spomínaný. Ide vlastne o investičnú akciu Zátoka pokoja, kde vlastne po verejnom obstarávaní, ktoré sme absolvovali, nám prišla teda naozaj len jedna cenová ponuka. Čo teda musím povedať, že momentálne je pomerne dosť častá prax aj vlastne nielen u nás, ale aj v iných zákazkách. Každopádne táto cenová ponuka, ktorá nám prišla, je nad predpokladanú hodnotu zákazky. A teda v prípade, ak mesto chce zrealizovať danú investičnú akciu, tak potrebujeme, aby zastupiteľstvo nielen teda v rozpočte schválilo navýšenie sumy, ale schválilo nám aj a dalo nám súhlas na to, aby sme mohli uzavrieť s víťazom tohto verejného obstarávania zmluvu na sumu vyššiu, ako bola predpokladaná hodnota zákazky. Tá suma je teda necelých 30 000 eur. Ďakujem. Ďakujem, otváram diskusiu. Pán poslanec Medal. Ďakujem za slovo. Nedá mi nevystoupit znovu, i když teda už nechci roztáčet nějaké další kolo debat k této témě. Všechno podstatné už bylo řečené v tom bodě, kdy jsme se bavili o zvyšování rozpočtu na tuto akci. Jen teda v tomto bodě chci upozornit na to, že skutečně to veřejné obstarávání proběhlo tak, jak proběhlo, s jedním účastníkem a znovu musím zopakovat, myslím si, že i z hlediska nějaké hospodárnosti s veřejnými financemi by bylo vhodné tuto soutěž zopakovat a celá ta filozofie je taková, jaká je, takže já znovu musím v tomto případě říct, že znovu budu proti, i když znovu teda asi osamocený v tomto názoru, ale já doufám, že všechny ty pozitivní věci, které k této témě byly už tady vyslovené protistranou, se potvrdí a moje nebo naše obavy z této akce naopak teda čas neprověří, ale bohužel teda já nejsem v této věci velký optimista, spíš si myslím, že se potvrdí tyto naše obavy. Takže chci tím jenom říct a zopakovat, že já budu proti tomu a všechny argumenty už zazněly, už je nebudu opakovat. Děkuji. Děkuji pěkně. Končím možnost vystupit diskusí. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 12, proti 1, nehlasoval 1. Konštatujem, že tento návrh ste schválili. Ideme k bodu číslo 10, nech sa páči. Ďakujem pekne. Uvedený materiál je vlastne veľmi podobný tomu materiálu predtým. Vlastne taká obdobná situácia, aká sa stala v Zátoke pokoja, sa nám stala vlastne aj pri verejnom obstarávaní na noclaháreň. V podstate, aby som vysvetlila, možno aj trošku ešte dovysvetlila pánovi Medálovi, ktorý teda navrhol opakovať verejné obstarávanie, lebo máte pocit, že by sme možno vygenerovali lepšiu sumu, tak tu by som si vlastne dovolila poukázať na konkrétny príklad noclahárni, kde naozaj sa nám stalo, že opakovanie súťaže nám za každým vygenerovalo vlastne vyšší ten rozpočtový náklad. Tie ceny v tom stavebníctve rastú takým enormným spôsobom, že je veľmi ťažko predpokladať, že by v prípade opakovania zákazky sme vygenerovali lepšiu sumu. Na príklade tej noclahárne sme vlastne začínali na sume 333 000 eur bez DPH. V danej súťaži nám neprišla žiadna cenová ponuka. Preto sme na tomto zastupiteľstve vlastne v roku 2021 schválili vlastne zvýšenie predpokladanej hodnoty zákazky až na sumu 509 000. Po tomto zvýšení z tej pôvodnej hodnoty sa nám podarilo teda
urobiť verejné obstarávanie, kde už nám konečne prišla aspoň jedna cenová ponuka, čiže opätovne sme tých ponúk nemali veľa a predpokladaná hodnota zákazky sa opätovne ukázala ako nepostačujúca. Ja to poviem tak, že my v čase, kedy dáme naceniť predpokladanú hodnotu zákazky a zbehne nám verejné obstarávanie, prebehnú napríklad 2 mesiace a medzičasom tie ceny idú opätovne hore. Takže týmto pádom vlastne presne takú istú situáciu máme aj v noclahárni, kde v prípade, ak chceme tú investičnú akciu zrealizovať, potrebujeme, aby nám zastupiteľstvo dalo súhlas s uzatvorením zmluvy, nakoľko vlastne tá pôvodná hodnota, ktorú sme tam mali, z DPH to bolo 611 tisíc, sa vlastne nepodarilo ju dosiahnuť, pretože vygenerovaná cena v tej súťaži je na 629 tisíc aj nejaké drobné. Takže každopádne v tomto materiáli vlastne jediná jeho myšlienka je, aby ste nám udelili súhlas na uzavretie zmluvy na rekonštrukciu noclahárni s tým, teda, že tá predpokladaná hodnota zákazky bude navýšená o zhruba 18,5 tisíca eur. Ďakujem. Zahájam diskusiu. Končím diskusiu, dávam hlasovať. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 14 konštatujem, že návrh ste schválili. Prechádzame k bodu číslo 11. Ďakujem pekne. Nech sa páči, pani doktorka Mrázová. Ďakujem pekne. Tento materiál na rozdiel od tých ostatných je veľmi podobný, ale trošku iný. V danom prípade vlastne ide o to, aby sme mohli vyhlásiť verejné obstarávanie, čiže pri tejto akcii sme ešte verejné obstarávanie nevyhlásili, ale už sme bohužiaľ zistili, že predpokladaná hodnota zákazky, ktorú nám schválilo zastupiteľstvo, nebude postačujúca. Ide vlastne o dodanie audiovizuálnej techniky do kina Hviezda. Všetci vieme, že je to veľmi veľký projekt, kde stavebné práce aktuálne vlastne sa realizujú, ale následne treba dosúťažiť ešte aj vlastne vnútorné vybavenie celej tej budovy. V podstate budeme tam súťažiť interiérové vybavenie, čo je teda nábytok zjednodušene povedané, audiovizuálnu techniku a scenické osvetlenie a potom vybavenie laboratórií. Pokiaľ ide o túto audiovizuálnu techniku, my sme vlastne pred vyhlásením zákazky museli opätovne zistiť, či ceny na trhu sú naozaj také a či máme aktuálnu predpokladanú hodnotu zákazky, lebo zákon hovorí, že nesmie byť staršia ako nejakú dobu. A zistili sme, že tá predpokladaná hodnota zákazky je vlastne veľmi nízka. V tomto prípade teda našťastie to poviem tak, že je len 2600 eur, ktoré nám vlastne chýbajú, ale keď sme robili ten prieskum trhu, tak sa preukazuje, že 550 tisíc eur potrebujeme zvýšiť na 552 622. Ak nám teda zastupiteľstvo udeli súhlas na zvýšenie predpokladanej hodnoty zákazky o tých 2622 eur, tak následne pristúpime k tomu, že to verejné obstarávanie budeme môcť vyhlásiť. Takže vlastne potrebujeme schváliť to navýšenie, aby sme mohli začať vôbec verejné obstarávanie. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, dávam hlasovať o bode, o uznesení v bode číslo 11. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 15 konštatujem, že toto uznesenie ste schválili. Prechádzame k bodu číslo 12, ktorý predkladám. Je to návrh na schválenie zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie nadlimitnú zákazku na poskytnutie služby zabezpečenie stravovania formou dovozu v pripravenej stravy v súvislosti s hromadným prílevom cudzincov z Ukrajiny. Je to vlastne kvôli tomu, aby sme vedeli cez reálnu súťaž vlastne riešiť právo na úhradu nákladov súvisiacich so zabezpečením núdzového ubytovania pre utečencov, vojnových utečencov z Ukrajiny a zabezpečenie samozrejme formou dovozu pripravenej stravy v súvislosti s týmto problémom. Takže ja dovolím si ešte v tejto súvislosti vám všetkým tu, v tomto bode, o ktorých viem a myslím, že je to každý jeden z vás, poďakovať za tú pomoc, ktorú poskytujete a ako ste zareagovali na to, čo sa stalo na Ukrajine. A chcel by som vám všetkým úprimne poďakovať za spoluprácu a za pomoc, ktorú máme, lebo
vnímam vašu aktivitu, vašu žiadosť o spoluprácu a pomoc tejto veci a veľmi si to vážim a som rád, že naše mesto aj vďaka vám s takýmto spôsobom spolupodieľa na zabezpečení pomoci ľuďom, ktorí utekajú pred agresiou Ruska na Ukrajine. Zároveň takto by som chcel z tohto miesta poďakovať aj všetkým organizáciám dobrovoľnej civilnej ochrane na čele s pani Kováčovou, ktorá nám veľmi pomáha, Južančeku, Centru pre rodinu, ubytovacím zariadeniam, či už je to u rodiny Ellingerovcov, alebo náš poslanec Pavol Bobošik, alebo naša poslankyňa Majka Machová cez Južanček, alebo Kultúrne centrum aktivity pani Rajnincová. Rovnako Marian Rendek nám veľmi pomohol. Pomáha nám ubytovanie, s ubytovaním pomáhajú v Opatovej, v Kubrici. Proste všetci, ktorí môžu, prikladajú ruku k dielu. Dokonca pár mojich našich kolegov má Ukrajincov aj doma ubytovaných, alebo im pomáhalo s ubytovaním. Takže tá vlna solidarity je v tomto meste obrovská. To by som sa poďakovať aj môjim kolegom Patrikovi Žákovi, Katke Mrázovej, Patrikovi Čechovi, Jaroslavovi Pagáčovi, Vladovi Sedlákovi, ktorí zabezpečujú vlastne všetko potrebné v súvislosti so zapájaním sa mesta do tejto aktivity a chcem aj poďakovať za to vytvorenie toho útočiska núdzového ubytovania v športovej hale, ktoré je teraz pripravené. Týmto by som chcel poďakovať aj Mirovi Ságovi, správcovi športovej haly, za to, že nám vyšiel v ústretí, ako aj všetkým rodičom a klubom, ktoré museli kvôli tejto humanitárnej katastrofe na chvíľku ustúpiť zo svojich pohodlia v dobrom slova zmysle a športovania a umožnili nám vytvoriť tento priestor v športovej hale. Čiže aj im patrí veľká vďaka a všetkým ostatným. Takže veľmi pekne vám za všetko ďakujeme a veľmi si to vážime. Návrh uznesenia. Mestské zastupiteľstvo v Trenčine schváľuje zámer vyhlásiť verejné obstarávanie nadlimitnú zákazku na poskytnutie služby zabezpečenie stravovania formou dovozu pripravenej stravy v súvislosti s hromadným prílovom cudzincov z Ukrajiny s predpokladanou hodnotou zákazky maximálne 212 916 67 eur bez DPH, ktorú vyhlási mesto Trenčín a výsledkom, ktoré bude uzavretie rámcovej dohody na dobu určitú a to na jeden rok od dňa účinnosti rámcovej dohody, respektíve do vyčerpania dohodnutej zmluvnej ceny. Ako ste mohli si čítať v tomto materiáli, tieto financie si budeme nárokovať na preplatenie od štátu. To znamená, že toto sú výdavky, ktoré sa nám vrátia naspäť s preplatením do štátneho rozpočtu. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím diskusiu, prosím, hlasujme o tomto uznesení. Ďakujem. Za 14 nehlasoval jeden. Konštatujem, že návrh ste schválili. Bod číslo 13 predkladá pani Ľubica Horňáčková. Návrh na zaradenie súkromnej základnej umeleckej školy nad Tehelňou do siete škôl a školských zariadení MŠVŠR. Dobrý deň, vážený pán primátor, vážený prítomný. Dovolte mi, aby som vám predložila návrh na zaradenie súkromnej základnej umeleckej školy nad Tehelňou 26 Trenčín do siete škôl a školských zariadení Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Divadlo Dogma ako budúci zriadovateľ súkromnej základnej umeleckej školy sa obrátilo na mesto Trenčín so žiadosťou o vyjadrenie k zaradeniu súkromnej ZUŠ do siete škôl a školských zariadení od 1. septembra 2023. Mesto Trenčín v zmysle zákona 596 o štátnej správe a školstve a školskej samospráve a o zmene a doplnení niektorých zákonov vydáva súhlas pre zriadovateľov k zaradeniu školy do siete. Zriadiť súkromnú základnú umeleckú školu sa divadlo Dogma rozhodlo za snahe doplniť aktuálnu ponuku škôl o odbory, ktoré sa na existujúcich školách nevyučujú.
Ide o odbory ako napríklad etika a estetika, dramatická výchova, medziodborová spolupráca, to znamená spájanie žiakov z rôznych odborov na spoločných projektoch. Technická výchova so zameraním na obsluhu javiskovej, svetelnej a hudobnej techniky pre druhý stupeň. Súčasťou ponuky budú aj klasické odbory vyučované s dôrazom na nové trendy a postupy. Ide o odbory ako dramaticko-literárny odbor zameraný na autorskú tvorbu, nový cirkus, pohybové divadlo, pantomímu, prácu s maskou a podobne. Hudobný odbor so zameraním na elektronickú hudbu, prácu s počítačom a softvérom určeným na hudbu a podobne. Predpokladaný počet žiakov, ktorý bude navštevovať túto školu, je 60 až 90, odhadom 10 až 15 žiakov na jeden odbor. Priestory na prevádzkovanie majú zabezpečené a dohodnuté v priestoroch galérie Váška na Mierovom námestí v Trenčíne, v pasáži Zlatá Fatima na prvom poschodí. Komisia školstva a mládeže na svojom zasadnutí 8. februára 2022 a finančná majetková komisia na svojom zasadnutí 3. marca 2022 obe tieto komisie odporúčili mestskému zastupiteľstvu schváliť zaradenie tejto školy do siete. Ďakujem. Otváram diskusiu. Končím diskusiu. Prosím, hlasujte o uznesení. Ďakujem pekne. Pardon, pani poslankyňa Storá, prepáčte. Ďakujem pekne. Ja mám skôr len takú otázku ako procesor, že v podstate tá základná umelecká škola ešte nie je zriadená. Nie. A my už dávame súhlas o zaradenie do siete škôl. Takto. Že ako je to procesne, to ja sa len pýtam. V zmysle zákona 596 z roku 2023 o školskej správe a samosprave mesto Trenčín vydáva stanovisko k zriadeniu tejto školy. Ale celkové stanovisko súhlasné dáva Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky na základe podkladov, dokladov, ktoré ten budúci zriadovateľ predloží. Takže my musíme sa k tomu vyjadriť. My už sme to robili viacerým školám, ešte máme aj ďalšie dve v programe, ako mesto, na území ktorého tá škola bude pôsobiť. Je to v zmysle zákona, že vydávame stanovisko. V podstate vydávame nejaké súhlasné stanovisko a nevieme, či to vôbec bude fungovať. My ho musíme predtým. Musíme, ale to už... je to procesne sa mi to zdá byť ako také trošku zvláštne. No, ale... Je to v zákone, už závisí tak... od nich, koľko tých detí tam budú mať prihlásených, či sa im tie odbory ujmú alebo neujmú. Oni majú v pláne odbory, ktoré momentálne nie sú aktivované na iných základných umeleckých školách, ktoré momentálne na pôde mesta máme. Ďakujem pekne. Končím možnosť vystúpiť v diskusii. Dávam hlasovať o návrhu uznesenia, tak ako bolo predložené. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 13 nehlasoval 1. Konštatujem, že návrh ste schválili. Prichádzame k bodu číslo 14. Návrh na zriadenie materskej školky Montessori. Nech sa páči, pani... Ďalej predkladám návrh na zaradenie materskej školy Montessori škôlky Kamienky, Legionárska 79 Trenčín, do siete škôl a školských zariadení Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Montessori klub občianske združenie, prevádzka Legionárska 79 Trenčín, ako zriadovateľ Montessori škôlky Kamienky, sa obratilo na mesto Trenčín so žiadosťou o vyjadrenie k zaradeniu uvedenej materskej školy do siete škôl a školských zariadení od 1. septembra 2023. Zriadovateľ vo svojej žiadosti uvádza, že materská škola sa nachádza v Trenčíne na ulici Legionárska 79 a výchovno-vzdelávací proces bude realizovaný na základe školského vzdelávacieho programu Od uchopenia k pochopeniu, ktorý je v súlade so štátnym vzdelávacím programom. Edukácia detí bude prebiehať v slovenskom jazyku. Predpokladaný počet prijatých detí je 24 vo veku 2,5 až 7 rokov. Predprimárne vzdelávanie budú zabezpečovať tri učiteľky, ktoré spĺňajú kvalifikačné predpoklady. Komisia školstva a mládeže na svojom zasadnutí 2. marca 2022 a finančná a majetková komisia na svojom zasadnutí 3. marca 2022
Obe tieto komisie odporúčili mestskému zastupiteľstvu schváliť zaradenie tejto materskej školy do siete škôl a školských zariadení Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Otváram diskusiu. Končím diskusiu, dám hlasovať. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 15 konštatujem, že návrh ste schválili. Prichádzame k bodu číslo 15. Nech sa páči, pani Hornáčková. Ďalej predkladám návrh na zaradenie Centra špeciálno-pedagogického poradenstva Ľudovita Starka 12 Trenčín s miestom prevádzkovania Nemocničná 4 Trenčín do siete škôl a školských zariadení Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Spojená škola internátna Ľudovita Starka 12 Trenčín sa obrátila na mesto Trenčín so žiadosťou o vyjadrenie k zaradeniu elokovaného pracoviska Centra špeciálno-pedagogického poradenstva do siete škôl a školských zariadení Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky od 1. júna 2022. Mesto Trenčín takisto ako v predchádzajúcich materiáloch vydáva súhlas pre zriadovateľov k zaradeniu školského zariadenia do siete. Škola, ktorej zriadovateľom je regionálny úrad školskej správy Hviezdoslavova 3 Trenčín, vo svojej žiadosti uvádza, že elokované pracovisko Centra špeciálno-pedagogického poradenstva Ľudovita Starka 12 Trenčín sa nachádza na Nemocničnej ulici ako súčasť spojenej školy internátnej Ľudovita Starka 12 Trenčín. Zaradenie elokovaného pracoviska do siete škôl a školských zariadení súvisí s platnou transformáciou poradenských zariadení v gescii Ministerstva školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky. Tento materiál bol doručený mestu Trenčín iba teraz pondelok 21. marca a nebol prerokovaný v komisiách. Finančné náklady mestu nevznikajú voči tejto organizácii, pretože je to škola, ktorá a zariadenie, ktoré je v zriadovateľskej pôsobnosti regionálneho úradu školskej správy v Trenčíne. Odporúčame schváliť mestskému zastupiteľstvu zaradenie tohto zariadenia do siete. Pán poslanec Hošták, nech sa páči. Ďakujem za slovo. A ospravedlním, ak je to zdržovanie, ale svrbí ma jazyk, tak neviem, či to bolo na tom zozname ďakovačiek, ale aj útvar školstva si zaslúži poďakovanie za to, ako zareagoval na tú krízu, ktorá prišla z Ukrajiny. A keď vás pán primátor opomenul, tak to bolo nechtiac, pretože on veľmi dobre vie, akú prácu odvádzate v tomto. Takisto by som chcel povedať, že tá symbióza určitá, tá spolupráca alebo koexistencia štátnych a súkromných materských škôlok nám pomohla vytvoriť určitú tú absorpčnú kapacitu, ktorá sa nám teraz zišla. 4 alebo 6 rokov dozadu by sme si tu búchali hlavu o stenu, lebo pri všetkej vôli sme mali kapacity úplne plné a tak to nie je dobré. A je veľmi dobré, že dokážeme teraz zareagovať aj na krízové situácie, lebo tie budú prichádzať. A poviem, keď sa víri prach, tak musí reagovať exekutíva. Aj toto centrum špeciálno-pedagogického poradenstva, je mi to ľúto, ale myslím si, že význam tohto pracoviska vzrastie. Aj podľa toho, čo vieme, čo porobil COVID a nešťastné lockdowny na deťoch, kedy sme deti nechávali doma a mali sme otvorené terasy a vleky. Ale to už je za nami. A možno, že aj v súvislosti s tou integráciou. A ja by som vás ešte chcel aj povzbudiť, že myslím si, že to srdce u poslancov je v tomto smere otvorené a takisto aj u exekutívy, že jedna vec je zareagovať tak prvotne a druhá vec potom naozaj budú nás čakať rôzne výzvy súvisiace s nejakým zaradením tých detí, ktoré zažili neskutočné traumy a zažívajú do našich zariadení a je výborné, že sa to deje a možno, že čo by som chcel povedať, možno, že aj Zuška by sa možno mohla zapojiť do týchto aktivít,
aj keď asi teraz nemajú na čom cvičiť, ale tie deti určite mnohé nadané sú a mnohé budú mať rôzne problémy. Potom je aj otázka, ako dokážeme pomôcť tým, ktorí ich prijímajú. To sú tí učitelia v materských školách, v základných školách, kde tie deti síce integrujeme, ale oni to musia teraz vládať tak, ako sú. A možno budú potrebovať pomoc. A to už sú tie veci, že je mi to ľúto, ale to nebude vec ani týždňa, ani dvoch. A ideme do niečoho, nikto nevieme do čoho, ale tak som to chcel povedať, že vážime si vašu prácu, aj keď komisia školstva je momentálne poddimenzovaná. Ja som vždy rád, keď vás vidím na finančnej komisii a chcel som teda, aby tu odznelo, že myslím si, že naprieč týmto zastupiteľstvom tie srdcia sú otvorené počúvať vaše stanoviská a aj tie potreby. A možno to nie je ani o tom, že či vždy dokáže štát nám refundovať nejaké náklady. Teraz je čas pomôcť. Je to o slobode, ktorú sme si možno v mnohých prípadoch prestali vážiť a znova ako keby sme objavovali jej význam. A v tomto smere teda som chcel oceniť vašu prácu a zároveň podporiť tento návrh, lebo aj keď nebol prerokovaný v komisiách, myslím si, že je to niečo, čo si podporu zaslúži. Ďakujem. Ďakujem. Ďakujem pekne, ďakujem aj za doplnenie a súhlasím teda samozrejme, že aj naše vzdelávacie aktivity sú fajn a vďaka za ne. Takže končím možnosť vystúpiť v diskusii a dávam hlasovať o tomto návrhu. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 14 konštatujem, že návrh ste schválili. Ďakujem. Hlasoval jeden, ďakujem. Ideme ďalej, bod číslo 16. Predkladám ja, je to návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Trenčine, mení uznesenie Mestského zastupiteľstva v Trenčine číslo 819 od dňa 10. marca, ktorým bolo schválené podanie žiadosti mesta Trenčino poskytnutie príspevku na projekt modernizácia zimného štadióna Pavla Demitru v Trenčine v rámci programu Výstavba, rekonštrukcia, modernizácia športovej infraštruktúry na základe výzvy číslo 2020/001. Vyhlásené dňa 31.12.2020 a bol schválený zámer vyhlásiť verejné obstarávanie pod limitnú zákazku na uskutočenie stavebných prác modernizácia zimného štadióna Pavla Demitru, takže v písmeno B sa dátum 31.3.2022 nahrádza dátumom 30.6.2022. Je to preto, lebo celá tá výzva bude vyhodnocovaná, teda končí jej platnosť, kedy sa dávajú predkladať materiály do 31.3.2022. To znamená, ešte stále beží a predkladajú sa materiály a následne máme informácie, že by mohla byť niekedy do polovice apríla aj vyhlásená a teda aj vyhodnotená. Takže len tu chceme natiahnuť ten termín do 30.6. preto, aby sme mali potom možnosť podpísať tú zmluvu, pokiaľ by sme boli úspešní a mali sme priestor od toho 31.3. do 30.6. Čiže je to síce taká procesná, formálna vec, dôležitá, lebo ako tu uvádzame, je vlastne podľa výzvy na prekladanie žiadosti o poskytnutie príspevku v rámci programu Výstavba a tak ďalej, správa Rad na fondu rozhodne o poskytnutí príspevku na projekt alebo jeho neposkytnutí do 60 dní od dňa uplynutia termínu na doručenie žiadosti o poskytnutie príspevku. Takže z tohto dôvodu je nevyhnutné predložiť ten termín tej účinnej zmluvy, účinnosti zmluvy na 30.6.2022. Toľko len na vysvetlenie. Posledné správy, ktoré mám, vyzerá to tak, že náš projekt patrí medzi tie, ktoré je pripravený.
najlepšie. Je to projekt, ktorý v podstate, pokiaľ by to schválili, sme schopní začať realizovať okamžite. To znamená, že už sme dohodnutí aj s víťazom súťaže, že v prípade, že budeme úspešní a keď všetko pôjde podľa plánu, tak si myslím, že najneskôr koncom začiatkom mája alebo na prelome apríla a mája by sme mohli začať s rekonštrukciou. Takže toľko len k informácii, ktorú máme. Ďakujem, otváram diskusiu. Končí možnosť vystúpiť v diskusii, dávam hlasovať o uznesení tak, ako bolo predložené. Prosím, hlasujte. Ďakujem. Za 15 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prechádzame k bodu číslo 17. Návrh na schválenie predloženia žiadosti mesta Trenčín o nenávratný finančný príspevok na podporu zelenej infraštruktúry a regeneráciu vnútroblokov sídlisk v rámci výzvy kód IROP-7-SC73-2021-87 a návrh na schválenie s tým súvisiaceho zámeru vyhlásiť verejné obstarávanie regenerácia vnútrobloku Opavia v mestskej časti Stred. Je to regenerácia vnútrobloku na Beckovskej ulici v Trenčíne v predkladanej výške celkových opravnených výdavkov 489 297,66 € a predkladáme to ako nenávratný finančný príspevok. Je to zelená infraštruktúra a regeneráciu vnútroblokov. 11 projektov v tejto chvíli bolo schválených, teda mesto Trenčín v rámci podobne zameraných víziev v roku 17 až 21 prostredníctvom IROP dosiahlo, doposiaľ podalo 12 žiadostí o nenávratný finančný príspevok kumulatívne vo výške takmer 5,29 milióna eur vyjadrených celkových opravnených výdavkoch. Je to naozaj 12 projektov, ktoré tam máte vymenované. Je to obrovské množstvo práce a myslím si, že aj veci, ktoré už sú vidieť a dúfam, že aj viditeľné budú, či už je to priestor na Povazkej, Rozkvet, Park Úspech. Napríklad veľmi ma teší aj to vybudovanie prvkov zelenej infraštruktúry vo vnútrobloku Halašu a tak ďalej a tak ďalej. Myslím si, že v čerpaní eurofondov sme naozaj ako mesto veľmi úspešné, čo naozaj patrí vďaka aj pánovi Ovseníkovi, Sedláčkovi a Latkociovej a podávame teda ďalšie projekty, tak aj z tohto pohľadu považujem tieto projekty za, aj keď sú veľmi zložité na častokrát na realizáciu, tak si veľmi vážim, že sa nám darí získavať na ne finančné prostriedky a investujeme do mesta veľmi masívne z eurofondov a myslím, že to je vidieť, tak aj vďaka vašej podpore samozrejme poslancov zastupiteľstva, takže toto je tiež niečo veľmi pozitívne, čo by som chcel vyzdvihnúť prácu mojich kolegov aj vás. Ďakujem, otváram diskusiu. Končím, pán Richard Medal, nech sa páči. Stihol som, ďakujem. Ja jenom chci zareagovať na tú vašu poznámku, že ďakujete za kontrolu nás poslancu, jen musím z tohoto místa skonstatovat, že my jsme se sice regenerací tohoto vnitrobloku Opavia i s kolegom Štěpkom zaobírali ještě 2 nebo 3 roky dozadu, ale k nějakému finální verzi toho projektu jsme se bohužel nedostali a nebyl předložený ani na výbor městské části Stred. Takže já neříkám, že za to nebudu hlasovat, samozřejmě se tomu těším, ale s tou kontrolou poslanců je to takové trošku někdy diskutabilní. Děkuji. Ďakujem pekne. Budem kolegov o tom informovať. Predpokladám ale, že je to pripravené aj v duchu tých diskusí s vami, ktoré boli vedené a je to pod kontrolou našho útvaru hlavného architekta a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že tie veci, ktoré ste aj vy vyžadovali, tam zapracované určite sú, ale budem ich informovať o tom, že ešte by vás mali potom niekedy o tom informovať. Ďakujem vám pekne za túto pripomienku. Končí možnosť vystúpiť diskusie a dávam hlasovať o uznesení tak, ako bolo predložené. Prosím, hlasujte. Ďakujem.
za 15 konštatujem, že tento návrh ste schválili. Prichádzame k ďalej. Informácia o základných finančných ukazovateľoch mesta Trenčín. Pani Capová, nech sa páči. Dovolte mi informovať vás, že mesto Trenčín dosiahlo k 31.1.2022 alebo teda malo celkový dlh vo výške 16,58 milióna eur, čo bolo 305 eur na jedného obyvateľa. Pohľadávky boli vo výške 4,1 milióna eur. Celková suma dlhu mesta Trenčín definovaná paragrafom 17 zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy bola k tomuto dátumu vo výške 11 512 966 eur, čo je 21,17% bežných príjmov mesta za rok 2021. Mesto hospodárilo s prebytkom vo výške plus 1,6 milióna eur. Bežné príjmy boli plnené na 7,9% vo výške 4,3 milióna eur, kapitálové príjmy vo výške 24 989 eur, čo je 0,3%. Bežné výdavky vo výške 2 606 244 eur, čo je 4,8%. A kapitálové výdavky vo výške 39 123 eur, čo je 0,2%. Príjmové finančné operácie boli k tomuto dátumu nulové a výdavkové finančné operácie, čo predstavuje splátky úverov, boli vo výške 175 111 eur. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k tomuto bodu. Ak sa niekto nehlási do diskusie, končím možnosť vystúpiť v diskusii. Návrh na uznesenie Mestského zastupiteľstva v Trenčíne berie na vedomie informáciu základných finančných ukazovateľov mesta Trenčín 31.1.2022. Prosím, hlasujme. Za 16 materiál sme zobrali na vedomie. Informácie o rozpočtových opatreniach vykonaných primátorom mesta. Nech sa páči, pani kolegyňa. Ďakujem. V mysle zásad nakladania s finančnými prostriedkami mesta Trenčín si vás dovolím informovať, že primátor mesta vykonal v čase od 10. februára do 22. marca 2022 dve zmeny programového rozpočtu. Zmena číslo 6 bola schválená 28. februára a zmena číslo 7 bola schválená 15. marca. Obidve tieto zmeny spolu s podrobným textovým komentárom, vysvetlením vám boli zaslané elektronicky. K dnešnému dňu tak primátor v rámci bežných výdavkov, v rámci svojej kompetencie, ktorá je vo výške 500 000 eur, vyčerpal čiastku 108 000 eur. A v rámci kapitálových výdavkov, kde výška kompetencie je 1 081 221 eur, vyčerpal čiastku vo výške 45 226 eur. Ďakujem. Ďakujem pekne, otváram diskusiu. Ak sa nikto nehlási, končí možnosť vystúpiť v diskusii. Návrh na uznesenie Mestské zastupiteľstvo v Trenčíne berie na vedomie informáciu rozpočtových opatrení vykonaných primátorom mesta v zmysle predloženého materiálu. Prosím, hlasujme. Zdržal sa jeden, nehlasoval jeden, konštatujem, že materiál sme zobrali na vedomie. Ďakujem pekne, pani kolegyňa. Bod číslo 20, interpelácie, nech sa páči.
Ak sa nikto nehlási v bode interpelácie, končí možnosť interpelovať. Pristúpime k bodu číslo 20, rôzne, teda pardon, 21, rôzne, nech sa páči. Takže ak sa nikto nehlási v bode rôzne, tak ukončujem tento bod. Veľmi pekne ďakujem, dnešné zastupiteľstvo máme za sebou. Pekný deň.